Klop, klop, haló? Ako? Že je tu niečo divné? Aha, prvýkrát sa spolu totižto vidíme v širokom formáte. Vyskúšame si na to zvyknúť, pretože od teraz ideme spolu točiť videá sem na YouTube. Áno, presne tak. Reelska sú super fun, ale počas 3 minút sa nestihneme ponoriť do žiadnej témy. A navyše, chcela som s vami hodiť reč. Dosiahli sme práve na Instagrame 5000 followerov, za čo som vám strašne vďačná, no mám toho ešte veľa na srdci. Je ešte veľa tém, ktoré jednoducho, že potrebujem zo seba dať von. Je ešte veľa vecí, ktoré vám chcem ukázať, veľa momentov, ktoré chcem s vami zdieľať. Moja myseľ je úplne ponorená do nejakého iného sveta, ktorý nemám s kým zdieľať. Veľa nocí napríklad bdiem a rozmýšľať nad nejakými nevyriešiteľnými prípadmi. A točiť bol vždycky môj sen. Nemôžem povedať, že by som to nikdy neskúsila. Ale osud si to jednoducho neprial. Nebolo to v mojich hviezdach. A keď sa posnažíte 100-krát a 100-krát sa vám to nepodarí, vzdáte to. Lenže ten môj sen tu stále je. A preto sa v najbližšej dobe spolu, dúfajme, ponoríme do tém minulých, starých vecí, histórie, retromódy a tak nejak z každého kúsku niečo. Nečakajte vôbec žiadnu organizáciu, čakajte chaos. Teda ak to zajtra rovno nevzdám. Pamätáte si ešte kedysi na časy, keď sme v YouTube hľadali kamaráta, kamošku, tešili sme sa vždy na ďalšie video. Mám pocit, že toto už úplne upadlo a že na slovenskom YouTube nie je vôbec nikto, kto by mal podobné záujmy ako ja. A preto vás srdečne vítam do môjho vintage sveta na túto cestu do minulosti a verím, že si užijete minimálne tak ako ja. Mám vás rada.